Mnohí už na vlastnej koži zistili, že chrípková sezóna je opäť tu. V tomto ročnom období nič výnimočné. Práve v tomto období na prelome mesiacov január a február každoročne rapidne pribúda ľudí s akútnym respiračným ochorením alebo, ak chcete, chrípkou. Najvyššia vekovo špecifická chorobnosť sa týka najmä detí. Za 4. kalendárny týždeň toto ochorenie na Slovensku hlásilo až 72% lekárov pre deti a dorast. Dôkazom toho sú aj plné čakárne a na druhej strane poloprázdne triedy v materských a základných školách. Čo sa týka materských škôl, tak máme chorobnosť zhruba na úrovni 50%. A pokiaľ počet detí neklesne nejak dramaticky pod 15 v každej materskej škole, tak budeme sa snažiť, aby sme chod a prevádzku materských škôl udržali. Čo sa týka základných škôl, na základnej škole Veľká okružná sa rozhodli v pondelok zatvoriť školu pre chrípkové prázdniny. Na ostatných školách sa nám situácia mierne zlepšila po víkende. Deti sa vracajú pomaličky do školy a dnes máme chorobnosť zhruba na úrovni 20 až 30% v týchto školách. Predpokladáme, že vplyvom polročných prázdnin v piatok plus víkend k tomu, že sa nám situácia stabilizuje, i keď nevieme predpokladať, čo spraví toto dnešné počasie, to prudké oteplenie, ktoré nastalo. Pre väčšinu ľudí je vírus chrípky iba nepríjemná skúsenosť, ale v niektorých prípadoch môže mať vážny priebeh. Komplikácie si potom často vyžadujú hospitalizáciu v nemocnici a u vysokorizikových osôb môžu spôsobiť až ohrozenie života. V prvom rade je dôležité vyhýbať sa kolektívu, keď dieťa pocíti prvé príznaky ochorenia. Často si umývať ruky, zakrývať si ústa pri kašli. No a dôležité je dostatok tekutín, vitamíny. Tak pri prvých príznakoch chrípky by sme mali dieťa tak uložiť do postele, dostatok tekutín dávať, pri teplote podávať antipyretika a nebežať hneď s dieťaťom k lekárovi. Počkať aspoň tých 24 hodín, ako sa choroba ďalej vyvinie, až potom navštíviť lekára. Po tých 24 hodinách, keď neklesá teplota alebo sa pridruží hlien, kašel, teplota stúpa, tak vtedy treba kontaktovať lekára. Zlaté pravidlo hovorí: zvýšiť obranyschopnosť imunitného systému a byť inteligentnejší ako chrípkový vírus.